Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole číslovky. Pim. Tisíc. Väčšina má dve deti. Deti väčšiny sú dve. Takže v genitíve bude tá väčšina. Čo on bol? Dve deti. Čo? Prihlasňovacia koncovka. A existujú, sú var. Dve. Onun toplam iki ördeği var. Jeho dve kačice. Celkovo existujú celkovo jeho dve kačice. Alebo existujú celkovo jej dve kačice. Máme tu tento tvar, takže to bude tá verzia. On má dve kačice. Celkovo to, tak mne som to zabudol, čo by bola zbytočná chyba. 60% doktorov sú muži. Z doktorov v stovke 60 sú muži. Takže v genitíve budú tí doktory. Doktory. V stovke 60, altmiši. Altmiši. Prihlasňovacia koncovka. A sú muži. Erkek. Çocukların %40'ı İlmayer. Çocukların. Çocukların. Yüzde. Yüzde. A tá sa, keď tam bolo číslo. Aj keď sa nepamätám, skúsime si to odvodiť. Budú to percentá, takže to druhé slovo musí byť pri vlastňovacom tvare. No a pri vlastňovacom tvare z číslovek je to nie kirky. Kirky. No a teraz, čo môže byť 40% jablok? Že by to bola veta, že 40% detí je jablka? Čocukların %40'ı elma yer. Áno. Elma. Yer. Väčšina číta tie noviny. Čoğunluk. Čoğunluk. Gazetei. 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 Nie genitívna, ale akuzatívna koncovka. Lebo koho čo? Čoğunluk 3 milión. Čoğunluk. Čoğunluk. Üç. Üç. Milión. Väčšina sú 3 milióny. Bin. Tisíc. Dáme aj medzeru. 84. 84. Ak viete po nemecky, tak množe vám pripomína to sex, číslo 6 sex, ale to rečenie je to 80. 91. Doksan 90, bir 1, 91. 3 milión. 3 milióny. 3 milióny. Desať. On. 30. Otus. 80. Sexen. 90. Doksan. Stovka je, tuším, Otis. Také to tuším niečo bolo, alebo len Tis. No, s tou stovkou nie som si istý. Otis, no, uvidíme. Jis, úplne ináč. Ostatné bolo dobre, takže Jis je stovka. Mám 3 mačky a 4 psov. Celkovo mám 3 mačky. Predložím to ako moje 3 mačky a moji 4 psi celkovo existujú. A to celkovo je tuším toplam. S tým začnem. Toplam. 3 mačky. 3 moje mačky. Ič kedim. V. 4 dert. Psi.
Pes je kepek, ale potrebujeme privlastňovanie. Mutácia existujú. Var. Dobre. No a teraz idem opravovať. Tá stovka bola is. Dúfam, že som si to dobre zapamätal. On. Otus. Sexen. Doxan. A is. Malo by to byť tak. A je tu koniec.